Veľmi významným obdobím v dejinách Šomošky bolo obdobie osmanskej expanzie do Horného Uhorska po Mohači a dobití Budína. V roku 1554 sa Turkom podarilo obsadiť nedaleký hrad Fidakovo a Šomoška sa stala veľmi dôležitým hradom na frontovej línii vtedajšej. To znamená línii, kde sa bojovalo s osmanskými vojskami. Po dobití Fidakova Šomoška ešte nejaký čas vlastne odolávala útokom. Hrad mal byť Osmanmi, alebo teda Turkami obsadený v roku 1576 a v ich rukách vlastne zotrval až do veľkej protiofenzívy císarských vojsk v roku 1593, keď sa ho podarilo vlastne vydobiť naspäť. V priebehu 17. storočia bol ešte terčom niekoľkých útokov v dobe, keď sa vlastne bojovalo o pozície na uhorskom tróne, respektíve keď bojovala uhorská šlachta proti panovníkovi za tzv. Stavovských povstaní. A práve po ukončení posledného tohto povstania po mieri podpísanom v roku 1711 sa hradu stal osudným, bol opustený a údajne bol teda aj zbúraný, tak aby nemohol byť použitý ako pevnosť a postupne sa začal meniť na zrúcaninu. Moja úloha, respektíve naša úloha ako Krajského pamiatkového úradu je robiť metodické usmernenia pri obnovách vo všeobecne torzálnej architektúry. Konkrétne na tomto hrade spracovávame všetky papierové podklady na to, aby mohla bežať kontinuálna obnova. Papiere rozumieme, vydávame rozhodnutia k zámeru obnovy národnej kultúrnej pamiatky a odsúhlasujeme záväznými stanoviskami prípravné a projektové dokumentácie, ktoré sú nevyhnutné na to, aby tá obnova prebehla podľa pamiatkárskych pravidel. Táto spolupráca musí byť veľmi intenzívna, prebiehajú rokovania, prebiehajú kontrolné dni, ktoré sú zvolávané na pravidelnej báze, v tomto prípade dajme tomu na dvojtýždňovej báze. Vždycky sa k tomu spisuje zápisnica, kde si dohadujeme detaily, čo sa ako môže realizovať, akým spôsobom, respektíve aké materiály je možné na tieto konkrétne konzervačné práce použiť. Najväčšou výzvou z technického hľadiska pri obnove tejto pamiatky hrad Šomoška, ale to sa týka viac menej aj všetkých hradov, ktoré sa opravujú, je hlavne presun. Presun to znamená, že dodávka materiálov, alebo teda stavebných materiálov až k hradu je vo väčšine prípadov obťažná až náročná. Zabezpečenie pôvodného muliva zdôrazňujeme hlavne pri rozoberaní, to znamená, že keď rozoberáme pôvodné mulivo, aby sme odstránili všetky časti muliva, ktoré sú nesúdržné, nepoužívame v podstate žiadne elektrické náradie, ktoré by sa ani nemalo používať, pretože spôsobuje veľké vibrácie a otrasy, čo môže narušiť aj jadro toho muliva, takže používame hlavne ručnú prácu, náročnú prácu a to je zásadné gro toho, aby sa to pôvodné mulivo nepoškodilo. Tento hrad je špecifický tým, že prešiel veľkou rekonštrukciou, ktorá sa diala predovšetkým v 70. rokoch a tá vlastne obnovila podstatnú časť hradu. Momentálne sa práce sústreďujú na tie malé vlastne časti hradu, ktoré ešte ostali bez úprav a ktoré sú dneska mnohé v ohrozenom miestami až havarijnom stave. Ale zároveň predstavujú vo viacerých prípadoch jedny z najcennejších častí tejto hradnej zrúcaniny. Takže preto sa práce prirodzene sústreďujú práve na tieto časti, ktoré ešte sa vlastne v súčasnosti postupne rozpadávajú a sú ohrozené zánikom. Každá obnova národnej kultúrnej pamiatky je výzva. Vždy si to vyžaduje veľmi individuálny prístup jednotlivým tým objektom. Ak by sme to mohli skonkretizovať teda na hrad Šomoška, jednoznačne pripraviť si tie prípravné dokumentácie tak kvalitne, aby sme dokázali odlišiť to, čo tu bolo niekedy si po niekom opravované, to, čo je originálne a naviazať na tie pôvodné konštrukcie. Jednoznačne toto je pre nás vždycky výzva a potom samozrejme aj počas realizácie, lebo pri pamiatkách je to tak, že tá realizácia je vždy nesmierne komplikovaná v tom zmysle, že sa stále niečo nové objaví, stále niečo nové nájde a našou snahou je vždycky zakomponovať tieto novo objavené veci do procesu obnovy. Zásadou našej firmy, hlavne pri obnove kultúrnych pamiatok,
je používanie omietok a pojív maltových zmesí hlavne na báze len vápna a trasu. To znamená, nesmieme používať ani nepoužívame žiadne cementové bázy. To je zásadná zmena oproti klasickej stavbe, pretože každý cementový materiál neprepúšťa vodu a každé staré mulivo potrebuje hlavne veľa dýchať a odparovať vodu. Mali sme to šťastie, že pri minulých rokoch pri výskumoch sa podarilo vybadať podobu toho najstaršieho stredovekého hradu, ktorý sa vlastne ukrýva v týchto mladších nástavbách, čiže podarilo sa približne zmapovať jeho podobu. A takisto sa podarilo zistiť akože viacero detailov o tom, ako hrad postupne rastol a predovšetkým o opevňovacích aktivitách v 16. storočí v priebehu vlastne osmanských vojen. Jedným z najkrajších nálezov bol nález ojedinele zachovanej drevenej strielny v jednej z bášt, ktorá mala vlastne akože drevený rám, ktorý je vlastne dodnes zachovaný takmer kompletne. Najväčším úspechom podľa mňa je to, že hrad ako taký v roku 2007 alebo 2008 prešiel zo štátneho vlastníctva pod samosprávu, teda pod obec Šiatorská Bukovinka, a predchádzajúci starosta aj terajší starosta sa veľmi úspešne uchádzajú o granty z Ministerstva kultúry pod program 1.4. obnova a konzervácia torzálnej architektúry. Toto je podľa môjho názoru veľký úspech a jedna z možností, akým spôsobom získať na obnovu finančné prostriedky. Samozrejme, že sú tu potom aj iné projekty. Teraz konkrétne, keď sa bavíme o tejto delovej bašte, ktorá sa obnovuje, tak ona sa obnovuje z Interregu. Je to medzinárodná spolupráca s Maďarskou republikou a toto podľa mňa je dosť veľký úspech, a závisí to samozrejme od samosprávy, že je akčná a chce ísť do toho. Každý hrad je v podstate svojím spôsobom špecifický, lebo je vlastne dielom individuálnym staviteľa prírodných podmienok, ale Šomoška je ešte obzvlášť teda fenomenálna použitým stavebným materiálom, to znamená čadičom, ktorý sa rozpadáva do takých pravidelných šesťhranných stĺpcov. A vďaka tomuto zvláštnemu druhu materiálu sú predovšetkým renesančné bašty hradu stávané veľmi neobvyklým spôsobom. Neobvyklým akože v kontexte renesančného staviteľstva, pretože na iných hradoch väčšinou sa snažili múrivo viazať aj pozdĺžne, vlastne vytvárať do riadkov a hlavne zdávať aj pozdĺžne kamene do lica, kdežto na Šomoške tento špecifický stavebný materiál, ktorý mal podobu takých šesťhranných stĺpikov, toto neumožňoval. Takže vlastne keď sa pozriete na líce bašty, tak je stávaná z takých dovnútra do hĺbky vlastne ukladaných týchto stĺpikov čadiča, ktoré získali rozoberaním toho tzv. Kamenného vodopádu, ktorý je tesne pod hradom. Každý hrad je pre mňa veľmi zaujímavý, tých hradov riešim viacej, ale včera som sa nad tým tak zamýšľal a hrad Šomoška je nie pracovne, ale súkromne mojou osobou navštevovaný najviackrát. Keď sa dostanem na stavbu, ktorú sme už obnovili my, tak je to pre mňa veľmi dobrý pocit, pretože vidím, že tá stavba stále stojí v tom stave, ako sme ju zanechali. Vidím, že ľudia sa majú na čo pozerať. Takže je to pre mňa potešujúce a keď sa pozrieme na hociaký iný hrad, bohužiaľ z môjho hľadiska sa pozerám už len na to, ako je to stavebne urobené, nie na to, ako to vyzerá, ale väčšinou som s tým spokojný, ako to vyzerá a ako to ešte bude vyzerať.